A zdravím všetkých, Roman zo skupiny Tradify. Dnes som si pre vás pripravil takýto video update trhu, pretože Bitcoin nám urobil dosť podstatný pohyb vo svojom grafe. A taktiež toto video bude niečo ako náhrada za dnešný livestream, pretože Sebastian je momentálne odcestovaný, takže spoločný stream by sme nemohli dať. Avšak tento stream pravdepodobne presunieme na nedeľu s tým, že dohodneme sa na nejakom rozumnom čase a spoločne livestream už odstreamujeme v nedeľu, tak ako som povedal. Takže dnešný video update trhu bude spočívať v tom, že pozrieme sa na Bitcoin a všetky mince, ktoré s ním súvisia. A taktiež v noci som vás poprosil o nejaké altcoiny, ktoré vás zaujímajú, takže pozrieme sa aj na tie a urobíme si taktiež nejaký rýchly update tohto trhu. Takže môžeme ísť rovno na to a začneme rovno s Bitcoinom. Pôjdeme od najmenších časových rámcov až asi po weekly alebo monthly. No, čiže Bitcoin má po nejakom dlhodobom raste, ktorý urobil cca tých 80%, 80% má za sebou nejakú prvú silnú korekciu alebo nejaké prvé silné cenové zamietnutie, a po ktorom čakáme, že čo sa bude diať ďalej. Momentálne sledujeme nejaké silné levely, ktoré by mohli jeho cenu ovplyvniť, a nejakým prvým levelom, cez ktorý sa musí Bitcoin dostať, aby vyzeral aspoň o niečo viac bullish, je pravdepodobne táto hodnota tých 46 800 dolárov. Keď sa pozrieme aj na vyššie časové rámce, napríklad štvorky, tak môžeme vidieť, že táto zóna alebo táto hodnota veľakrát alebo silno ju Bitcoin rešpektoval, takže naozaj je to silná hladina a pravdepodobne bude hrať kľúčovú rolu aj v tomto prípade a rozhodne, ktorým smerom sa Bitcoin na sledujúcich dňoch vyberie. Takže uvidíme, ako uzavrie dnešná daily sviečka. Zatiaľ to vyzerá, že aj tú daily sviečku uzavrieme pod touto hodnotou. Tým pádom Bitcoin ešte si nenaberie to nejaké bullish momentum, aby mohol túto hodnotu preraziť a pokračovať do nejakých najbližších rezistentných úrovní. Tým pádom, keďže tu nie je nejaká snaha od bulls v tejto tu štruktúre, tak skôr mi to celé príde ešte na pokračovanie nejakého poklesu ďalšieho v nasledujúcich dňoch. Avšak ako náhle by Bitcoin bol schopný prekonať práve tento level tých 46 800 dolárov, tak s najväčšou pravdepodobnosťou by si prišiel po úroveň týchto nejakých 49 500 až 48 900 dolárov. Hej, toto bude nejaká prvá významná zastávka pre graf Bitcoinu, ak dokáže preraziť túto rezistentnú úroveň. A ak by chcel ísť Bitcoin ešte o niečo viac bullish, tak pravdepodobne si príde až po túto supply zónu, áno, ktorú máme práve tu na. To je zóna cca tých 50 800 až 51 200 dolárov. Hej. Máme za sebou naozaj prudké zamietnutie, takže ten graf by sa mal chovať tak a chce vyzerať bullish, že pôjde up bez retracementu. Hej. Ak tu uvidíme takéto vytiahnutie do V-čka, tak toto bude naozaj bullish signál pre Bitcoin a bude to náznak toho, že chce pokračovať v tom rastúcom trende a pravdepodobne už sa mu podarí prekonať aj tú hodnotu 53 tisíc, ak by niečo také urobil. A potom má ďalšiu zastávku, mám taký pocit, 60 alebo 59 tisíc, pretože tam je ďalší jeho CME Futures gap. Avšak ak takýto comeback alebo pullback nenastane, tak skôr sa prikláňam k tomu, že Bitcoin v nasledujúcich dňoch sa bude iba nejako motkať do strany, pretože tu na, alebo teda počas včerajšieho dňa, zaznamenal naozaj vysokú volatilitu na trhu a po takých dňoch ten trh väčšinou vždy ide nejakú chvíľu iba sideways a potom príde ten rozhodujúci pohyb. Hej. No a keďže Bitcoin bude sa držať pod touto hodnotou, tak tým pádom stále to vyzerá na pokračovanie toho
klesajúceho trendu a prípadne ešte si môže vytvoriť aj nejaké to nové low. Hej. Najbližší nejaký rozumný support, ktorý má Bitcoin, tak je zóna 40 500 až 39 200 dolárov, pretože túto zónu tvoria naozaj silné daily close sviečky, táto zóna. Takže ak bude vyzerať Bitcoin aj naďalej bearish, tak táto zóna bude pre neho ako keby nejaký magnet a dokáže si graf tú cenu k sebe pritiahnuť. Áno, čiže nejaký ten najbližší support, skôr až swingový, je práve na tejto hodnote okolo tých 40 000 dolárov. Ono by to celkom aj dávalo zmysel, že Bitcoin by si teraz prišiel urobiť iba nejakú klasickú ABC korekciu, ktorá bude už iba takáto pozvolnejšia. Máme za sebou tento prvý impulzný pohyb, áno, čiže začiatok, potenciálny začiatok nejakej korekcie a potom sa uvidí, že aký pullback urobí ten Bitcoin. Hej. Zatiaľ stále máme pomerne málo informácií ohľadom tejto štruktúry, pretože je tu iba ten cenový zostrel, lenže ešte sa nám tu neformuje nejaká viditeľná štruktúra, hej, na grafe Bitcoinu. Čiže ešte stále je treba sledovať ten graf a pripraviť si nejaké čo najviac realistické scenáre, ktoré by mohli na tom grafe nastať. Tým pádom, že toto bol fakt silný zostrel tej ceny, tak a určite tu nebolo zlikvidované veľké množstvo pozícií, pretože už iba na začiatku tohto prepadu, ktorý mal myslím 5%, tak už som videl, že niektoré telegramové skupiny hovorili, že už len pri tomto prepade 5% bolo zlikvidovaných niekoľko stovák miliónov dolárov. Takže tento trh bol naozaj napakovaný longami a už iba tento nejaký krátkodobý dump vedel zlikvidovať obrovské množstvo pozícií. A toto, to bola proste lavína likvidačiek. Hej, čiže môže sa stať aj to, že naozaj si prišli iba nabrať longy, už iba jedným týmto zostrelom, pretože pozrite sa, prišli si presne pod tieto minima. Áno, a tu bolo pravdepodobne najväčšie množstvo tých 100 bôsov. Hej, čiže v tomto mieste si vedeli nabrať najväčšie množstvo long pozícií. Práve v mieste, kde boli tieto stopky. Hej. Takže je tu aj tá možnosť, že v tomto mieste sa naozaj naberali longy a tým pádom majú dôvod začať tlačiť tú cenu smerom up a urobiť tu takúto takto pozbierať ten trh, hej, do toho Bčka smerom up a preraziť aj tých 53 000. Avšak ak tak neurobili, tak pravdepodobne sa prikloním skôr k tomu záveru, že ešte ten Bitcoin si pôjde urobiť nejaké to nové low a pravdepodobne do tej zóny 40 500 až 39 200. Áno, pretože je to naozaj ten najbližší support, ktorý môže Bitcoin rešpektovať. Čo sa týka nejakých vyšších časových rámcov, tak o tomto supporte sme si už povedali. Na trojdennom grafe môžeme vidieť, že stále platia tieto silné supportné úrovne. Pravdepodobne pôjdeme až na weekly. No a na tomto weekly grafe uvidíme to, že Bitcoin mal tu vytvorenú nejakú pomerne silnú trendovku na weekly grafe, ktorá bola vytvorená týmito dvoma bodmi. No a naozaj ju aj rešpektoval pri tej hodnote 52 000, 53 000, áno, kde sme ešte včera boli. Takže tým pádom na grafe Bitcoinu vznikla nová, veľmi silná trendová línia, ktorú bude rešpektovať aj v budúcnosti. A už iba musíme počkať na to, kým sa Bitcoin dokáže dostať opäť pod ňu a preraziť ju smerom up. Takže tým pádom nám tu opäť vznikajú nejaké nasledovné scenáre a jeden z nich je ten, že pôjdeme si tu urobiť nejakú klasickú ABC korekciu, o ktorej som už hovoril. Následne si Bitcoin tu na bude konsolidovať a breakne to smerom up. Alebo ak bude chcieť vyzerať o niečo viac bullish, tak bude konsolidovať už iba pod touto trendovkou a nakoniec to breakne smerom up. Áno. Takže
Na weekly grafe budeme sledovať už túto trendovú líniu, pretože drží Bitcoin stále v tom klesajúcom trende. Hej. A kým sa opäť nedostane nad túto trendovku, tak Bitcoin je stále, môžeme povedať, v nejakej dlhodobej korekcii. Áno. Máme tu už dosť silnú trendovku, tým pádom môžeme si tu začať vytvárať povedzme aj nejaký takýto channel, hej, ktorý môže kľudne Bitcoin rešpektovať v prípade nejakej hlbšej korekcie. Tým pádom by prišiel otestovať až túto spodnú trendovku a už sa dostávame niekde do zóny okolo 20 tisíc alebo 24 tisíc dolárov, ale to je fakt už až nejaký príliš bearish scénar. Ale kľudne nám tu môže vznikať aj takýto klesajúci kanál, po ktorom nakoniec príde nejaký ten finálny push smerom up. Ale zatiaľ je tu primárna táto horná trendovka, pri ktorej by som chcel vidieť skôr nejaké to konsolidovanie Bitcoinu a následný push smerom up. Keď sa toto môžeme už zrušiť, pozrieme sa skôr na Bitcoin z pohľadu Ichimoku, pretože toto je už taktiež veľmi dôležité sledovať, pretože Bitcoin sa nachádza v zlomovej situácii z pohľadu Ichimoku indikátoru a ten zlomový bod nastáva práve teraz. No. A to je práve tento bod, kedy táto zelená línia sa snaží preraziť túto modru. A keď sa pozrieme do histórie, tak môžeme zistiť to, že pretnutie tejto modrej čiary zelenou líniou znamená o potvrdenie nejakého bear marketu. Áno. Nechcem tu nastrašiť, že už ideme do nejakého bear marketu alebo niečo také, ale tento bod alebo tento zlom v grafe Bitcoinu budem určite sledovať a budem už určite opatrnejší, ak takéto niečo nastane. Pretože toto tu, tento bearish cross týchto línií bol naozaj potvrdenie toho bear marketu a Bitcoin išiel urobiť ešte nejaké nové low. Hej. A v trhu je veľmi dôležitý aj timing, áno, alebo teda ako dlho ten daný graf ide do strany. Čiže aby sa nakoniec z tejto celej štruktúry nestala nejaká povedzme distribúcia, ktorá je už v nejakom range a ako náhle tu nastane tento bearish cross, tak môže sa to vysýpať ešte o niekde nižšie. Hej. Takže teraz Bitcoin je v tej naozaj kľúčovej situácii podľa mňa na weekly grafe podľa Ichimoku indikátoru a mal by sa snažiť uzavrieť bullish. Taktiež tu nám máme túto silnú rezistenciu. Je to opäť tých 46 800, čo sme si spomínali aj na jednohodinovom grafe. Takže tento víkend by mal Bitcoin ideálne uzavrieť nad touto hodnotou tých 46 800 dolárov. Áno, pretože tu na podľa Ichimoku je to silná rezistentná úroveň a ako náhle uzavrie nad ňou, tak z nej sa stáva support, silný support. Takže musí to Bitcoin využiť a uzavrieť nad touto červenou líniou, čo sa týka Ichimoku indikátoru. A ako náhle sa niečo také stane a Bitcoin by začal pokračovať v tom rastúcom trende, tak aj táto zelená línia, ktorá je momentálne kľúčová, sa začne stáčať smerom up a nemusí ešte prekročiť túto modrú čiaru. Nemusí tu na tento bearish breakout nastať. Alebo bearish cross. Ako náhle by tento bearish cross nastal, tak tým pádom, že je to naozaj zlomový bod v tomto grafe, tak radšej by som si počkal asi až na dve weekly uzavretia, čiže jeden by mi nestačil. Áno, pretože je to fakt silné rozhodnutie, hej, povedať o tom, že sme povedzme v nejakom bear markete alebo v nejakej korekcii, preto si radšej počkám až na dve weekly sviečky. A ako náhle aj tá druhá by uzavrela pod touto modrou, tak už by som začal byť možno o niečo viac skeptický, že by ten graf Bitcoinu išiel ešte vyššie a ešte vyššie. Áno, skôr by som začal hľadať už pravdepodobne nejaké
short setupy alebo hladiny, v ktorých by bolo ideálne nakupovať high capy a podobné coiny. Hej. Takže toto hlavne teraz sledujem na tom týždennom grafe. Keď sa pozrieme na mesačný graf, zatiaľ sa ten graf drží. Áno. Ichimoku z nejakého dlhodobého pohľadu stále rastie, čiže to je len a len dobré. Momentálne tá mesačná sviečka sa bije na tej krátkodobej modrej línii a bolo by dobré, ak by uzavrela nad ňou. Hej, to by naozaj udržalo to bullish momentum. Ichimoku indikátor som vysvetľoval v kurze, čiže je to tam dosť rozsiahov popísané a je to naozaj vynikajúci indikátor na odhadnutie nejakého bullish alebo bearish momenta. A bolo by dobré, ak by táto modrá línia Bitcoin ešte udržala nad sebou. Ano, aby si zachoval Bitcoin nejaké to bullish momentum. Čiže aj Bitcoinu asi takto. Na výkli sledujem hlavne tento setup a na nižších časových rámcoch uvidíme. Hej. Ešte by som tam možno chcel vidieť to dokončenie ABC korekcie na hodnote 40 000 dolárov a potom následné konsolidovanie pod touto weekly trendovkou, aby sa ten Bitcoin zrovnal a pripravil sa na nejaký breakout smerom up. Dobre, môžeme prejsť na iné grafy. Máme tu total market cap, ktorý zastal na dosť nezvyčajnom mieste. Vytvoril tu pravdepodobne nejaký double top a práve preto si to moc neviem predstaviť ako nejaký vrchol bull marketu. Áno, alebo teda nič takéto sme ešte v histórii nezažili, aby sme na konci bull runu mali nejaký ten double top v total market cape. Čiže opäť to mi skôr vychádza na nejakú iba krátkodobú korekciu, v ktorej, alebo počas ktorej by ten total market cap vyklesal niekde na hodnotu 1,8 až 1,65 trilióna dolárov. Naozaj môžeme vidieť, že toto je silná supportná úroveň, ktorú vytvorili tieto daily close sviečky. Takže ak má prísť ten kryptomenový trh ešte do nejakej jednej krátkodobej korekcie a má nastať ešte jeden push smerom dole, tak pravdepodobne sa to zastaví tu na, v tejto supportnej úrovni. Ak pôjdeme na nižšie časové rámce, tak opäť ten total market cap má podobný graf ako Bitcoin. Áno, čiže musí sa dostať nad hodnotu 2,14 trilióna dolárov a ak tak urobí, tak je tu šanca, že chytí nejaké to bullish momentum a môže urobiť nejaké to V-čko smerom up. Hej. Lebo tu na nemá nič, tu na nie je nič, čo by ten graf mohol podržať. Čiže ak sa dostane ten total market cap nad túto hodnotu, tak má voľnú cestu ísť až sem, do tejto rezistencie. Cca tých 2,4 trilióna dolárov. A total market cap prišiel si pekne do tej zóny 0,886, ktorú aj rešpektoval. Následne tu nastalo to cenové zamietnutie. Dôležité je skôr to, že total market cap prerazil túto klesajúcu trendovú líniu. Tým pádom sa v tom grafe zlomil nejaký ten rastúci trend a musí prísť aspoň nejaká minimálna korekcia počas tohto rastúceho trendu. Čiže aspoň to ABC, ktoré som spomínal, niečo takéto a potom to môže opäť začať rásť, pretože tu máme impulzný pohyb, ktorý bol už zjavne ukončený prerazením tejto rastúcej trendovej línie a teraz by už mala prísť nejaká aspoň minimálna korekcia, pretože toto sa nedá dlhodobo udržať. Hej. Maximálne tu mohla prísť už iba nejaká parabola, ktorá by išla až do tohto targetu, ale potom by sme tu už pravdepodobne videli takýto zostrel, ktorý by bol oveľa nepríjemnejší ako niečo takéto. Takže total market cap je to podobné ako Bitcoin.
Čo tu máme? Áno, môžeme vidieť to, že dnes nám o niečo viac narastli shorty, ale hovorím, je to bežná reakcia na to, že ten trh zažil ten prvý impulzný pohyb smerom nadol a tým pádom ľudia očakávajú to, že môže tu prísť nejaká tá ďalšia ABC korekcia, čiže už začínajú naberať shorty práve niekde v týchto zónach, aby sa zviezli ešte na tom poslednom pohybe smerom nadol. Takže to je bežný postup alebo bežná situácia na tom trhu, ako náhle nastane niečo takéto. Takže zatiaľ shorty OK. Problém by bol, ak by tú cenu začali tlačiť hore, tým pádom by tie shorty dostávali likvidačky a tých shortov bude najviac pravdepodobne v tejto zóne. Áno. A ako náhle prídu tu, tak to už vystrelí, hej, a pôjde ten graf až na tých 60 alebo 59 tisíc. Ale to musí prísť fakt to, ten bullish scénar v tom grafe. Čo tu ešte môžeme prejsť? No napríklad Ethereum. Ethereum vyzerá zaujímavo. Má tu zaujímavé nejaké cenové levely. Zatiaľ ho drží táto trendová línia. Áno, ktorú Ethereum rešpektovalo XY krát. A pravdepodobne ju bude rešpektovať aj v tom prípade, ak by prišiel si urobiť ešte nejaké to nové low alebo nejaký dvojité dno a odtiaľ by sa mohol odraziť a pokračovať smerom up. Áno. Taktiež je podstatné zmeniť to, že to Ethereum je naozaj blízko toho pôvodného ATH. Čiže bol by to naozaj podľa mňa dosť divný koniec toho búranu. Takže skôr to vidím na nejakú krátkodobú korekciu. Opäť by sa to Ethereum mohlo priblížiť k tejto rezistencii a tým pádom by už pravdepodobne breaklo smerom up. Hej. A keď sa pozrieme pravdepodobne asi na weekly graf, áno, tak vidíme tu silný supportný level, ktorý spočíva z weekly close, to je toto. A máme tu ešte aj Ichimoku, môžeme sa na to pozrieť. Áno, čiže máme tu tento cross tejto modrej a červenej línie, čiže tým pádom je to naozaj nejaký silný level, silná hodnota, významná hodnota, ktorá ten graf určite ovplyvní v budúcnosti, alebo bude ho vedieť ovplyvniť. Takže hodnota $2710, významný support pre Ethereum. A na druhej strane, na tom weekly môžeme vidieť naozaj asi nejaký ten potenciálny double top. Áno, čo mi nepríde moc ideálne, ako ukončiť ten bull run, takže skôr to vidím asi na nejaký ten kvázi ascending triangle, ktorý by mohol streliť ešte o niečo vyššie. Lenže to ešte potrvá. Hej. Keď sa pozrieme na ten daily graf alebo 4-hodinový, tak ten Bitcoin by sa mohol udržať skôr v pásme, hneď to tu aj označím, nejakých 3000 až $3340, pretože tu nás už začal vytvárať nejakú konsolidačnú štruktúru a tým pádom by sa v nej mohol udržať aj v nasledujúcom období. Skôr by vytvoril niečo takéto, niečo sideways, prišiel by otestovať túto trendovku, ktorá je stále rastúca, áno, a tu na bude kľúčová situácia, že čo to Ethereum predvedie. Musí tu nenastať odraz smerom up. Áno. Potom to jedine môže zastaviť ešte naozaj tento silný support, ktorý je tvorený weekly close a Ichimoku, ale odtiaľ to už musí sa odraziť smerom up. Ak ani tento support nepodrží, tak to Ethereum sa začne sypať. Hej. Takže toto sú také najdôležitejšie levely pri Ethereum. No ešte môžeme prebrať ETH BTC. No uvidíme. No, dáme tu Bitcoinovú dominanciu. Bitcoinová dominancia vyzerá zaujímavo a taktiež bude dôležité sledovať v nasledujúcich dňoch, pretože nachádza sa tu v nejakom klesajúcom kanáli, v ktorom je dosť vysoká pravdepodobnosť, že
môže sa tá bitcoinová dominancia aj stočiť smerom up. Áno. Ako náhle bitcoinová dominancia nedokáže preraziť hodnotu 41% a pokračovať v poklese, tak je tu vysoká pravdepodobnosť toho, že ten trh alebo tá bitcoinová dominancia sa stočí smerom up. Prvú rezistenciu na tejto hodnote tých 42,7% už prišlo otestovať. Zaznamenala cenový pokles, čo je dobré, že ju nechceli pustiť vyššie. Ale ako náhle tu nezačne konsolidovať pod touto trendovkou, tak o to väčší dôvod bude pre breakout smerom up. No a potom najbližšia rezistencia je 44,5%. Hej. Takže dominanciu bude taktiež veľmi dôležité sledovať. Ak dokáže preraziť 41%, tak ide až na týchto 40. Prípadne, ak si ten graf oddialíme, tak bude môcť ísť no 40 až 39%. Toto môže byť nejaká prvá zastávka pre tú bitcoinovú dominanciu. Hej. Nejaký najbližší target, ak bude vyzerať naozaj bearish. A naozaj ten nejaký náš dlhodobý target na tej bitcoinovej dominancii je práve toto dno, hej, tých 36%, pardon, cca. To je nejaký ten dlhodobý target, ktorý by bitcoinová dominancia mohla splniť v prípade, že ten graf začne vyzerať naozaj bearish. Zatiaľ však musím sledovať tento klesajúci kanál. Nano. A ak sa začne približovať k tejto trendovke, tak treba si dávať bacha na to, aby sme neboli v žiadnych obchodoch, keď nastane nejaký takýto push smerom up. Takže bitcoinovú dominanciu sledujem. Teraz prejdem už asi rovno na alty, aby sme si prešli jednotlivo každý jeden alt. Idem rovno na daily, čiže XRP, my sme tu sledovali ešte asi minulý týždeň alebo pred dvoma týždňami túto klesajúcu trendovú líniu a aj túto nejakú konsolidačnú štruktúru. Hej. XRP sme hneď aj tu na niekde naberali s tým, že prišiel si trafiť tento prvý take profit. Ja som povedal, že tu na XRP nakupujem aj na nejaké dlhšie obdobie, takže zobral som prvý take profit a tu som ho nepredal, držím ho ďalej a momentálne uvidíme, že čo to XRP sa bude snažiť vytvoriť. Môžeme si to ten graf už aj trochu prečistiť, pretože mám pocit, že už to moc tento setup neplatí a skôr by som to videl, že to XRP sa možno pustí do vytvorenia ľudia aj nejakého triangu alebo trojholníka, ktorý je tu na zaznačený. Hej, čiže takýto obrovský trojholník, triangel, a ono to aj celkom pekne dáva zmysel, že to XRP by si prišlo na otestovať zónu 786 až 886, čiže niekde sem. Tak. 70 až 60 centov. Nano, tu by takto pekne vyklesal. Potom by išiel opäť hore a už by to breakol. Čiže vytvoril by si tu nejaký bullish triangel, čo už by vôbec nebolo odveci, a kľudne by som podržal aj takýto väčší prepad. Hej. A tu potom až niekde medzi 786 až 886 dokúpil. A následne by som sa zviezol na takomto peknom impulznom raste. Takže je tu aj tá možnosť, že Ripple alebo XRP nakoniec si tu môže formovať takýto obrovský triangel, ktorý nakoniec by mal skončiť impulzným pohybom smerom up. A nejaký ten základný target by mal byť 2,87 doláru. Takže XRP zatiaľ takýto scenár na ňom sledujem, prípadne v skupine ešte napíšem, či z tohto tradu vystupujem, kým sme blízko našho vstupu, alebo to nechávam bežať a dokúpim to až tu na
Nanu, čiže k tomu sa vyjadrím ešte v našej skupine. NIO voči doláru. Tento graf som pravdepodobne rozoberal na streame, pretože tu sa asi nič nezmenilo. A NIO si zatiaľ ide, alebo teda dúfajme, že si príde vyplniť túto supportnú úroveň, ktorá je v zóne 41,5 dolára až 37. Takže tu je celkom slušná zóna na nákup NIO voči doláru. A ako náhle NIO dokáže preraziť túto rezistenciu, teraz sa mu to, naposledy sa mu to nepodarilo, áno, iba nejaký fake out a následné zamietnutie, čiže rezistencia je stále platná. Ak ju dokáže preraziť, tak potom tu sú nejaké nasledujúce targety. 80, 85, 100 a 117 dolárov. Ale zatiaľ náš primárny cieľ je ten, že bolo by dobre nakúpiť NIO niekde v tejto zóne. Run voči doláru. Naposledy sme tu sledovali nejakú túto falling wedge, ktorá nakoniec aj vystrelila smerom up. Graf to znamenal pekný cenový pohyb, alebo teda cenový rast. A teraz run voči doláru má najbližší support v zóne 7,3 až 6,4 doláru. Takže ak chcete rune dokupovať, tak práve niekde v tejto zóne. Prípadne rune si vytvorilo zaujímavú trendovku, túto klesajúcu. Takže ak by chcelo začať vyzerať bullish, tak muselo by to zahrať nejak takto. Vytiahnuť nad zónu 9,5 dolára, nejakú chvíľu skonsolidovať a breakout tejto trendovej línie. Áno. A potom by to rune mohlo ísť až na hodnotu 14 a 18 dolárov, prípadne ATH. Čiže toto je nejaký bullish setup na run voči doláru a potom nejaké pokračovanie v korekcii, čiže nákup v tejto zóne. Prípadne nejaká posledná zastávka, dúfajme, môže byť tých 4,3 dolára, pretože máme tu nejakú silnú demand zónu, ktorú si môže ten graf k sebe pritiahnuť, ktorá si môže ten graf k sebe pritiahnuť a odtiaľ to môže nastať impulzný odraz. Čiže nakupovať run na hodnote cca 7 a 4,3 dolára. Pekný graf, áno, už sa to začína celkom formovať. Ešte zo pár týždňov, nejaký ten mesiac, môže to skonsolidovať a mohol by to strieľať smerom up. Ak to Bitcoin dovolí, samozrejme. SLP zatiaľ za mňa asi jedno z najväčších sklamaní, pretože naozaj si tu robil obrovskú falling wedge, z ktorej som očakával nejaký ten bullish breakout. Ten zatiaľ neprišiel. Skôr to vysypali ešte nižšie, ale povedal som si, že už to nechám tak. Išiel som do toho coinu s tým, že tá pumpa príde, tak už to nebudem zbytočne odpredávať, pretože predávali by sme nejaké potenciálne dno. Hej, tie objemy sú čoraz vyššie. Áno, či už predajné, alebo aj tie nákupné sviečky sú čoraz vyššie. Čiže je tu naozaj možnosť tá, že to SLP sa postupne akumuluje. A aj keby tu prišlo ešte niečo takéto, tak časom ten graf aj tak príde do tejto akumulačnej štruktúry a potom to breakne smerom up. A nejaké tie základné targety pre SLP, no je to určite 20 centov a 25 a potom ešte môžeme tu dať týchto 33 centov. Áno, to sú nejaké základné levely, ktoré by malo SLP rešpektovať. Takže SLP držím. Už som s tým obchodom tak trochu zmierený, že sú tam asi 4% kapitálu alebo koľko, ale už to podržím a snáď za nejaké dlhšie obdobie to pôjde do toho zisku. Potom tu máme band voči doláru a ten sa nachádza nad nejakou prvou supportnou úrovňou. Ešte predtým tu nám malo pekný impulzný
rastúci trend, ktorý však bol včerajšou spiečkou zlomený. Áno, pretože mali sme tu nejakú peknú rastúcu trendovú líniu, ktorú ten graf nakoniec breakol a nedokázal uzavrieť už nad ňou. Čiže je to naozaj breakout tohto rastúceho trendu a band sa nedokázal udržať ani nad touto supportnou úrovňou, ktorá je tu navyznačená pomocou týchto daily close sviečok. Takže tým pádom sa z tejto úrovne stáva silná rezistencia a skôr to vidím tak, že band voči doláru tu urobí niečo takéto. Áno, nejaký retest tejto rezistencie a potom ešte jeden push smerom dole. A nejaký prvý nákup tejto mince je určite 6,7 dolárov. A keď sa na to pozrieme napríklad z pohľadu na trojdenný graf, tak môžeme vidieť, že toto je zóna, v ktorej sa band akumuloval. Hej. Tu je prvá akumulačná štruktúra, po ktorej prišiel výstrel, tu na je druhá akumulačná štruktúra, po ktorej prišiel výstrel. Čiže aj teraz, ak band bude v tejto štruktúre, tak je v nej dobré akumulovať túto mincu. Samozrejme, toto nie je žiaden signál alebo niečo takéto, je to iba čisto predikcia, ktorá ukazuje silné levely v tom grafe, podľa ktorých sa kľudne môžete riadiť, ak máte o túto mincu záujem. Čiže je tu silná supportná úroveň, takže je logické, že na nej chcete nabrať nejaký ten long. Hej? Pretože na supporte sa majú naberať longy. Áno, je to jasné. A potom zase druhá supportná úroveň tých 4,3 dolára. Ako náhle ten band skonsoliduje, vytvorí tu napríklad nejakú falling wedge alebo niečo takéto a bude sa snažiť preraziť túto hodnotu a aj sa mu to podarí, tak jeho nasledujúce targety sú pravdepodobne cca tých 13 dolárov. Nej. Ale to je ešte dlhý čas na to. Takže band zatiaľ by som shodoval nákup na 6,7 dolára. Máme tu Algo. No a Algo je veľmi zaujímavý coin, pretože nahodil akože zaujímavé objemy za tento dnešný deň. A vyzerá to zatiaľ tak, že Algo si tu celý ten čas vytváralo iba nejaké obchodné pásmo. Hej, alebo nachádzalo sa v nejakom obchodnom pásme. A teraz, v nasledujúcich dňoch, sa chce z neho asi dostať preč. No, čiže je tu nejaký impulzný pohyb, sideways, štruktúra. A teraz sa chce pokúsiť asi túto konsolidačnú štruktúru breaknúť smerom up. Lenže je to už veľmi risky vstup do tohto longu aj z tejto pozície, pretože naozaj sme po extrémnej pumpe, asi mám taký pocit 80% pumpe od včera na tom algu, takže teraz by som určite nevstupoval do longu. Hej. Ak pôjdeme na nejaké vyššie časové rámce, tak môžeme vidieť, že algo už breaklo alebo preražalo tie jednotlivé close sviečky. Čiže určite je to bullish signál toho, že algo chce vyzerať bullish, avšak momentálne to nie je ešte na nakupovanie longov, hlavne ne po takomto pohybe. Pekne si udržal aj support na tejto hodnote, od ktorého sa odrazil up, čiže dobre zahrané od grafu algo. A ja teraz budem asi sledovať hlavne nejakú túto trendovku. Som mal na trojdennom grafe. Na trojdennom. No, áno. Máme tu takúto rastúcu trendovku, ktorá, ak bude prerazená, tak to algo môže ísť ešte vyššie. Kľudne. Pretože naozaj sa tu už schyľuje k nejakému parabolickému pohybu. Hej. Na tom grafe algo. A k tomu ešte to, že breakuje nejaké obchodné pásmo, ktoré sme si vyznačili niekde tu na. Takže je to pomerne dosť bullish setup, ale zatiaľ do neho nechcem nastupovať, pretože sme po veľmi impulznom pohybe.
ešte možno nejaké dlhšie časové rámce by ma zaujímali na tom augu. Či má tam nejaké targety? No, áno, je tu dokonca aj nejaký graf zaznačený ešte z minulosti a no, nejaký dlhodobý target pre augo môže byť tých 2,6 dolára. To môže byť. A áno, vidíme, že augo je momentálne na tej rezistencii, na ktorej bojuje. Čiže ako náhle ju dokáže preraziť a udržať sa nad ňou, tak môže ísť k tomuto targetu 2,6 dolára. Len momentálne to nie je vôbec vhodný vstup. Áno, pretože tu na je silná rezistencia. Silná zóna rezistencií, takže opatrne s augom. Radšej až keď bude nejakú dobu konsolidovať nad ňou a potom vstúpiť do longu. Máme tu ešte ICP voči doláru. No, tak asi štvorky. Tak. No a ICP celkom škoda, lebo pokúsilo sa o nejaký breakout taktiež nejakého obchodného pásma, ktoré si môžeme kľudne zaznačiť aj takto. Už sa pokúsilo o ten breakout. Ten posledný target, ktorý sme longovali, bol cca tých 100 dolárov, 103, mám taký pocit, ale nedošlo k tomu. Aj tu už mala prísť nejaký, skôr nejaký parabolický pohyb do tohto targetu, ale neprišlo to. ICP sa vysypalo a zatiaľ tento support rešpektuje túto spodnú supportnú úroveň. Avšak keďže očakávam od toho trhu, že ešte príde asi jeden lek smerom dole, tak to ICP tento support asi neudrží a pôjde ešte nižšie a mohol by sa zastaviť práve v zóne asi takto. Pozrieme sa ešte na daily. No, trochu to utiahneme. Áno, táto supportná úroveň. Tak, čiže nejakých 40 dolárov. Ak ICP neudrží 54, tak ide na 40 dolárov. Pretože tu je jeho nejaký najbližší support. A odtiaľ to už sa bude môcť pripravovať na nejaký ďalší push smerom up. Ale taktiež zaujímavé sledovať ho bude aj v tejto situácii, pretože taktiež je na supportnej úrovni a môže sa odraziť. Hej. Ale ak nedokáže udržať tých 54, tak ide na 40 dolárov. No a posledný graf. Máme GRT voči doláru. No a GRT, tak ako asi väčšina tých mincí voči doláru, taktiež už breako tú svoju rastúcu trendovú líniu. Čiže už stratilo nejaké to bullish momentum a nejaký ten čas ešte bude musieť ten graf konsolidovať, aby si vytvoril nejakú základnú štruktúru, z ktorej sa bude môcť posunúť o nejaký ten level ďalej. Áno, zatiaľ je pod nejakou tou lokálnou rezistenciou na daily grafe, ktorá je tu na tých 85-86 centov. A ak uzavrie pod ňou, tak opäť je tu väčšia pravdepodobnosť, že ešte vyklesá. A nejaké tie supportné úrovne sú na hodnotách 62 centov a 48 centov. Čiže tu na niekde nakupovať GRT, ak máte o túto mincu záujem. A ak sa dokáže dostať na tých 85-86 centov, prípadne prekonať ešte túto rezistenciu, ten 1 dolár aj 5 centov, tak potom bude môcť ísť až niekde tu na 1,6 dolára. Ale to je ešte ďaleko. Takže GRT skôr sledovať tie supportné úrovne a ak k ním nepríde, tak potom teda GRT ma bude zaujímať až keď bude niekde v tejto zóne, vytvorí si tu nejakú konsolidačnú štruktúru a až z nej bude môcť pokračovať smerom up. Takže až potom bude pre mňa to GRT zaujímavé. Takže buď ho nakúpiť na supportoch, alebo
nakupovať potom niekde v tejto konsolidácii, ak niečo také nastane. Dobre, čiže toto bol posledný altcoin, ktorý ste si požiadali v našej skupine. Tým pádom by som tento video update už pomaly ukončil. Ak ste dopozerali až sem na koniec, tak nezabudnite dať nejaký ten like k tomuto videu, prípadne koment. A my sa vidíme pravdepodobne na nedeľnom streame. No, takže čaute, majte sa.